toto bola Janka Kirchner, pred ňou išla Pink, ešte pred ňou Beyoncé, teraz pôjde Lady Gaga. Na prvom mieste, hádajte, kto je? Vedľa mňa stojí Pussy Liu. Ešte aj handrová bábka, je tá handrová bábka. Ja som vlastne v živote obklopený samými krásnymi ženami. A vieš o tom, že to je iba tvoj dojem? Nie! Som odsúdený na príjemnú ženskú spoločnosť. Vlastne, kto vie, čo by sa stalo, keby sme natáčali tvoje veci, čo ja viem, v nejakom zákulisí modelingovej agentúry, alebo rovno niekde na dievčenskom internáte. Zbožňujem intelektuálky. Počúvaj, tak teraz počúvaj. Jana je v Anglicku. Beyoncé a Lady Gaga sú za veľkou mlákou. Mňa keď sa dotkneš, tak ťa prisahám zabijem, čo znamená, že ti zostáva iba Pink. Pink? Pink. A ty ma fakt zabiješ? Keď sa ma dotkneš? Aj keď ti podám ruku? Ty si mi nikdy nepodával ruku. No ale ako mohol by som, ak sa tomu teraz tak hovorí. Dickman, podanie ruky je spoločenský zvyk, keď sa ľudia zvítavajú. S obťažovaním to nemá nič spoločné. Nechápem. Ježiš, to je jednoduché. Aha, nastav ruku. Ježiš, debil. Ešte raz. Teraz sa dotkneme dlaňami a potom nimi potrasieme. Ahoj, Dickman. Ahoj, Pussy Liu. No to je ale taká pekná hovadina. Ešte povedz, že sa ti mám pozerať do očí. No mal by si. Ešte to tak. Normálne jak u debilov. To radšej zostanem buranom. A Lady Gaga je na druhom mieste.